Ahojte, prihlásiť sa na MMA som sa rozhodol v kostole a o tom bude aj táto ďalšia časť série videí Otec v ringu o duchovnej ceste bojovníka. Šikana bol asi najčastejší problém, s ktorým som sa stretával v detstve a píšem o tom viacej v článku, ktorý dávam pod toto video. Bolo to pre mňa ozaj ťažké. A potom prišli do telky filmy Karate Kid. To mi dalo takú nádej. Daniel San mal v tých filmoch tiež problém s tým, že za každým akási banda prenasledovala. Takisto ako som to zažíval ja. A on sa začal učiť tajúplné bojové umenie z Okinawy, karate. A tak ma rodičia prihlásili na karate. A venoval som sa mu asi 5 rokov dohromady a zo začiatku som s tým veľmi mal ťažkosti, nešlo mi to a potom odrazu sa to prelomilo a v karate som sa celkom našiel a čím viac som sa našiel v karate, tým menej bolo tej šikany. Veľmi ma oslovil Mr. Miyagi, alebo to boli filmy ako 37. komnata Shaolinu a tak ďalej a tam boli vždycky tí majstri. Tak títo majstri, oni sa venovali malbe, poézii, písali rôzne knihy, múdrosti a mňa to veľmi oslovilo, lebo mi to prišlo, že to tak pokrýva celý ten život, ako jeho stránku, aj takú tú logickú ohľadne múdrosti, aj takú tú kreatívnu, aj takú tú, že prežitie, aj takú tú duchovnú. Venoval som sa tomu dlhé roky, až som došiel do nejakého pokročilého štádia rozkladu jadra atómu v puberte. Začal som sa v tom období venovať b-boyingu, breakdance. Tam som jaksi začal hľadať viacej seba samého, svoje vyjadrenie a bolo to veľmi ťažké obdobie. Ten breakdance ma potom priviedol k úžasnému bojovému umeniu, ktoré ma sprevádzalo ďalších 5 rokov veľmi intenzívne a sprevádza ma do dnešného dňa a to je capoeira, brazilská capoeira. Bojové umenie vyvinuté otrokmi v tajúplných skrýšiach v džungli, ktorí pod rúškom tanca sa učili smrtonosné bojové umenie, ktorým potom bojovali o svoju slobodu. Napriek tomu, že v mojom živote som mal tieto určité oporné body v umení, hľadal som samého seba, nachádzal som rôzne vyjadrenia seba samého, aj tak som dospel do štádia, kedy vo mne nastal obrovský rozpor medzi tým, kto som, kým by som chcel byť a vlastne tam bolo otáznikov a otáznikov. Až som došiel do bodu, kedy som mal veľmi ťažké depresívne stavy a vtedy sa stalo niečo úplne na mojej duchovnej ceste najsilnejšie. Ja som mal také veľmi, veľmi temnú jeseň vtedy a išiel som von si sadnúť na lavičku a jak som tam sedel, tak zrazu som pocítil, že Boh je so mnou a všetko vo mne nejak preklikalo iným spôsobom. Odišla depresia, odišli rôzne ďalšie zdravotné problémy a ja som bol z toho neskutočne šťastný. Ja som vlastne, potom nastala úplne taká katarzia mojho života. Ja som z učilišťa sa potom dostal na univerzitu a stal som sa architektom a bolo to celé také úplne neočakávané. No a ja som teda potom počase začal tak uvažovať, že ako by som sa tomuto Bohu zavďačil za to, že on ten môj život ako poskladal dokopy a hľadal som spôsoby a jak som tak uberal zo svojho života veci, ktoré som mal rád a pridával som veci, ktorými by som sa mu nejak zavďačil, znovu som pocítil, ako by prišiel ku mne a urobil čk, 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 že on vlastne neočakáva odo mňa, že ja sa mu za to zavďačím, že ja to vlastne ani nedokážem. Tak som si povedal, že tak ja mu budem len ďakovať, budem šťastný, budem sa tešiť túto jeseň. A ja som bol na takej konferencii v kostole. Sa to volalo, že srdce Dávida, viete, Dávid, ten král, on nejak skladal tie žalmy, človek srdca, tvorivá duša, ale zároveň legendárny bojovník zabil obra Goliáša, tak je to taký archetyp takého mocného muža, ktorý zároveň bol spisovateľ a hudobník a tanečník. A ja som v ňom zbadal toho majstra.
ako toho holistického, toho východného. A tak som akože, boli tie piesne, ja som sa tam modlil a znovu som cítil, že Boh prišiel a hovorí mi, Gusto, ja ťa chcem znovu vidieť v ringu. A videl som predo mnou stať Bennyho, teraz už parťaka z našeho MMA klubu. A tak som na druhý deň prišiel za Bennym a som sa opýtal, že hej Benny, že ako to je. A po každom tréningu som videl, že niečo sa posunulo. V sfére nielen že fyzickej, ale aj tej duševnej a duchovnej. Nemám logické opodstatnenie, že prečo to celé robím. Prečo mi to tak pomáha. Ono je to tak, že naša západná kultúra je výrazne orientovaná od obdobia renesancie, osvietenstva, humanizmu na mozog, na logiku. Že čo je logické, to je dobré. Ale východná kultúra, kde sú majstri, je trošku iná. Tam sa ide viacej zo srdca a srdce nepotrebuje logický dôvod na to, aby bilo. A tak sa bijem aj ja. Ak vás z tohto videa zaujala téma úskalia logiky, tak si pozrite video, ktoré prikladám rovno sem. To je o tom, ako sme nakupovali transformérov, aké to nedáva žiadnu logiku. Ak uvažujete pustiť sa do nejakého bojového umenia, chcem vám povedať, že nepotrebujete na to žiaden talent a pod týmto videom nájdete link na môj článok o talente a povolaní. A ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like. Môžete ho zdieľať svojim priateľom a napíšte mi, o čom by ste radi počuli ďalej a čo vás zaujalo. Čaute.